hovniek, neverte mu. Má aj papier. Ja bych mu neverila ani pol slova. Mne to je jedno. Jajoj. Môžeš si vyprávať to. Toto isté som zažívala, toto nevedú. Cigáni sa vedú. A roky, to sú takí detinskí chlapi. Ja neviem. No. Nikoli, tam mám prázdno na žehlení, hrozne to tam vypadá v tej spálni, že? A malá, co tam robí? Hrabe. Tak som sa dohodli na druhý deň. Niky, nechceš zelovú poletku kapustovú? Díky. Tak stále zase najedám sa. No, on nechce vajíčka na raňajke. Vím, že ich žere. Víš co? Fajnový všade fajnový, nechce to, hento, toto. No, toto je Kristus. Toto len tak, že to zahrať. Je to zavezem dolu. Je to zavezem dolu, ale ja som to zarekla, ja to nejdem dolu, ja budem dole vybrať 4-5 dní, budeš tam doprávať ten tým želeňáčko, 40 trička, môžeš tam prádu, a henten chcel bych pošívať príšlo tam. Neopováž. Oli, neopováž. Gernot mi povedal, že mu mám vylíčiť list. Či mu vylíčim, takú vylíčimky. A Bežko som vyvolával, keď som bola v práci. Si ešte čo tak proste, jak ja, no tak nechajte si 3 roky, 4. Nevybrám. No ja to nebrám. Nevrátim sa ja na nič. Ja mám už ináč husla. Jak on ma ojebala do štoka, ja ho budem chcieť. Nebudeš koniť. No No budem. sa nedá. Toto som na pláne ja. To sa Nebudeš. dá? Nedá. Dá? Stav sa, že ťa ojebe on. Sú to také typy, že keď som mala presne vy, Tak toto všetko potom cítiš, tak to isto sa chovala aj on. dojel domu, napísal mi SMS. Došiel sem domov. Vyzval sem. Joj, ty malý pes, jo.